Zámocké leto pokračovalo 30. júla podujatím nazvaným Nedeľa na ľudovú nôtu. Kvôli horúcemu počasiu sa organizátori rozhodli presunúť miesto jeho konania do priestorov Kultúrno-osvetového centra. Viac ako 200 návštevníkov si tak mohlo naplno vychutnať koncert záhoráckych heligonkarov a ich hostí. Záhoráckí heligonkári rozdávajú radosť svojimi pesničkami už 5. rok. Ladislav Michálek a Miroslav Zálešák zožali veľký úspech v minuloročnom úvodnom ročníku Nedele na ľudovú nôtu. Mesto Holíč sa preto rozhodlo pozvať úspešnú a obľúbenú dvojicu i tohto roku. Spolu s nimi v programe vystúpila štvorica hostí, mladých heligonkárov, ktorých do tajov hry na tomto hudobnom nástroji zasvetili a odovzdali im svoje skúsenosti práve záhoráckí heligonkári. Tomáš Polák z Radošoviec, Dominik Stašek z Orezského, Dominik Romančík z Lopašova a Braňo Vojtek z Častkova sa okrem spoločne zahraných skladieb predstavili aj ako solisti so svojimi tromi obľúbenými pesničkami. Programom podujatia sprevádzala od moderátorského mikrofónu Miroslava Otrísalová, ktorú najmä scenická verejnosť pozná ako redaktorku TV Sen. Z jej informácií o podujatí i samotných účinkujúcich boli zostavené súťažné otázky. Návštevníci, ktorí na ne správne odpovedali, získali vecnú cenu venovanú mestom Holíč. Zámocké leto 2017 má na programe ešte jedno podujatie. V nedeľu 13. augusta popoludní bude Holíčsky zámok patriť najmä tým menším, na ktorých čaká zámocké rozprávkovo s množstvom zábavy, hier i súťaženia.